No. Aké, čo ste robili, alebo čo robili pri vás, alebo také niečo? Skôr len delobuchy. Výbušky. No, rozbušky. Tak to znie, keď delostrelci ostreľujú, ale to je asi tak 10 km ďaleko. To počujú len toto. No ale ďalej, výbuchy, aké výbušky a tieto veci? Proste imitačka. No, len delobuchy, granáty, svetlice. No, granáty nie cvičné, ale to boli len delobuchy čisto. Keď nezažiješ tú atmosféru, že 50 kg TNTčka. Ja neviem, čo to znamená. Pod zemou, že bum, a že tričko, maskači spravia, že ty si vieš pol kilometra, no 300 metrov odtiaľ v bunkri pod zemou a že ty kokot. Si to moc prežíval. Á, to je proste normál. Si musíš dobrať tak, že ja už to beriem ako bežnú vec. Ty si už vypil? Vládko nie. Nie, ja si šetrím. Nehovor nič po francúzsky, ale... Prečo? Žimoa deficit. No a? Kesi? Žimoa deficit. Kesi? Deficit. Unavený. Čo chceš? To je to. Ty sa choď hlavne pobaliť, lebo ma Maťa zabije.